Začínajúce talenty, populárne hviezdy, vynikajúca hudba, výborná atmosféra a nadšené publikum. Takýmto nezabudnutelným zážitkom bol 11. ročník predvianočného zlatého koncertu, ktorý zorganizovala agentúra Promotion v spolupráci s týždenníkom Slovenka, Rádiom Jemné a portálom Ženský web SK. Záštitu nad celým podujatím prebral Slovenský ochranný zväz autorský. Ja by som sem k sebe na pódium pozvala výnimočnú dámu, ktorá stála pri zrode myšlienky zlatého koncertu. Dámy a páni, organizátorka Mária Reháková. Krásny dobrý večer, pani Reháková. Dobrý večer vám všetkým želám. Je tu 11. ročník zlatého koncertu a chcela by som povedať, že výnimočnosť zlatého koncertu bola vždy v tom, že na jednom javisku sa striedalo viacero interpretov. Boli sme československých interpretov. Od tohto roku je ďalšia výnimočnosť tohto zlatého koncertu, že dáva príležitosť mladým nadaným interpretom. Absolventka konzervatória a Vysokej školy muzických umení Soňa Šimorová, všetkým známa pod umeleckým menom Mista, vystúpila na pódium ako prvá a nikoho nenechala na pochybách, že koncert rozbiehala práve ona oprávnene. Víťazky muzikálového festivalu Jozefa Bednárika v Brusne Katarínu Bielickú a Karolínu Beňačkovú privítala na pódiu sama organizátorka koncertu Mária Reháková. Sú to dve úžasné, talentované dievčiny, ja ich môžem pozvať k sebe. Je to Karolína Beňačková a Katarína Bielická. Obe speváčky dokázali, že muzikálový festival nevyhrali náhodou a že o ich talente ešte budeme počuť. A to už na pódium prišiel Peter Naď. Prichádza frajer s nohami na stole, pán Peter Naď. So svojimi legendárnymi skladbami roztancoval celé publikum. Jak požrať rozhodca? V podstate ma vypískali, no neviem. Domyslel, že nič, spievame. Šesťčlenná hudobná skupina pochádzajúca z Košíc Peter Beach Project predstavila všetky svoje hity vrátane toho najznámejšieho Hey Now. Vrcholom zlatého koncertu bolo veľkolepé vystúpenie nitrianskej skupiny Desmod. Ich skladby si zaspievala snáď celá do posledného miesta zaplnená hala Národného tenisového centra. Kvalitnú hudbu vynikajúcich interpretov a burácajúcu atmosféru sľubujú organizátori aj na zlatom koncerte 2015. Zlatého koncertu sa pomaly končí. Lúčia sa s vami aj...